2 týždne pred štartom jarnej časti futbalovej druhej ligy mladších žiakov odohrali žiarski mladší žiaci posledný prípravný zápas zimnej prípravy. V generálke na ligu privítali Doma Badín. Príprava A tímu mladších žiakov začala 18. januára. Celú našu prípravu sme absolvovali tu v Žiari na umelej tráve. Chlapci poctivo trénovali, trošku nám prípravu narušila marotka, chrípkové obdobie, takže teraz sa zase zbierame dokopy. Prvý týždeň, kedy zase absolvujú chalani v plnom počte. Mladší žiaci absolvovali 5 prípravných zápasov. S dobrými súpermi, s kvalitnými. Jeden sme remizovali a 3 sme prehrali. Príprava nám vrcholí, máme 2 týždne do súťaže. Takže dneska sme absolvovali takú generálku, posledný zápas pred súťažou so súperom z Badína. Zápas sme remizovali, ale na chalanoch už vidno tú prácu v celej príprave, kde ukázali, že už sú pripravení na súťaž. V jarnej časti druhej ligy bude pred družstvom Cieľ pripraviť sa na prechod do kategórie starších žiakov. Keďže mladší žiaci hrajú bez bodov a na malé ihrisko, tak našim hlavným cieľom je pripraviť sa na ten prechod do starších žiakov, to znamená na ten veľký futbal, kde už pôjde aj o nejaké body a z toho 8 plus 1 futbal, aby sa naučili hrať 11 na tom ihrisku. Jarná časť druhej ligy mladších žiakov Juh začína 26. marca. Prvý domáci zápas jary odohrajú žiarski futbalisti v sobotu 2. apríla o 12. hodine proti Revúcej.